Ja myslím, že keď sa povie rakovina, tak u každého človeka to vyvolá obrovský strach, preto lebo sa zlákne, že teda bude sa dať liečiť to ochorenie, alebo či sa úplne vyliečím, alebo naopak, či to môže skončiť veľmi zlé. Takže aj v tomto prípade je najlepšie, ak vieme predchádzať vlastne tomuto ochoreniu. Tých možností nie je veľa, ale sú veľmi dobre účinné. Čiže v prvom rade, ak chceme zabrániť tej infekcii, aby tam neboli dlhodobo tie HPV vírusy, tak vieme použiť očkovanie, čiže to je taká prvá možnosť, veľmi, veľmi významná, veľmi jednoduchá, lebo sa podajú vakcíny, zabraňujem tej chronickej infekcii a to znamená, že viem zabrániť, aby tam dlhodobo tie vírusy poškodzovali moje bunky, že to je taká prvá možnosť. Druhá možnosť, ktorá sa využíva už veľmi dlho, ale je zase iba striktne na sledovanie nejakých zmien, ktoré už majú ženy napríklad na tom krčku maternice. Čiže ženy by mali chodiť pravidelne na také pravidelné prehliadky gynekologické. Gynekolog tam robí špeciálne vyšetrenie a pritom sa zisťuje, že či tam náhodou už nie je nejako poškodený vlastne tá sliznica, alebo proste či tam už nie je nejaké miesto, kde by už mohli byť nejaké predrakovinové zmeny. Takže to je taký ako dôležitý screening, sa to volá, je to také cudzie slovo, ale znamená to, že ja chodím na pravidelné opakované prehliadky a on to sleduje. Je to trošku problematické práve vtedy, lebo nie je to vlastne dostupné pre toho človeka. Vlastne žena nevie si veľmi odsledovať, že či má tam nejaké už poškodenia na tej sliznici alebo nemá. Čiže musí to vidieť lekár, musí tam ísť ona aktívne, musí to on zistiť. A tretia možnosť je, už keď je tam nejaký druh poškodenia, je tam už rakovina, ideálne keď len na začiatku, tak máme možnosti aj liečby, ale už keď je to v tom horšom štádiu, už je to viac poškodené, tak samozrejme tie liečebné možnosti sú takisto už menej účinné, už sú tam rôzne komplikácie, už tam môžu byť aj inde tie nádory v tele, už je problém aj s liečbou, čiže už to zasahuje veľmi aj do toho, že pravdepodobne taká žena alebo taký človek, už keď má rakovinové ochorenie v tom horšom štádiu, už ani nemôže chodiť do práce, už musí užívať veľmi závažné lieky, z ktorých mu je rovnako zle, čiže aj ten výsledok liečby nemusí byť vždy dobrý. Nemusí to vždy skončiť dobre. Takže máme v podstate 3 možnosti, ale tretia možnosť ako liečba je tá asi najhoršia. Druhá, keď to zachytím ešte v tom včasnom štádiu, tak ešte stále mám nejakú možnosť, ale pri všetkom je najlepšia prevencia, nie liečiť už potom tie dôsledky. Takže ak mám možnosť tomu predísť, vôbec aby to nevzniklo, a je to veľmi jednoduché, dostupné a viem si len podať nejakú očkovaciu látku, po prípade 2 dávky, 3 dávky a viem, že som urobil pre svoju ochranu maximum, tak je to úplne ideálne.